Mijavské Kopanice ožili rozprávkou. Pri obci Jablonka, ktorá získala titul Dedina roka 2015, sa nachádza rozprávkový domček. Svetový unikát vznikol aj vďaka obyčajnej polievkovej lyžici. Pán William Wachsmuth vytvoril na mieste polorozpadnutej stodoly nevšedný architektonický skvost. A ako sa Trnavčan dostal do Švancarovej doliny na Mijavských Kopaniciach? Nejako Trnavčan vždy som inkliminoval ku kopčekom, aj keď okolo Trnavy vždycky bola len rovina a vždy som tie kopčeky vyhľadával. Postupne som sa dostal trošku ďalej ako tu na Kopanice Mijavské a teda tuto som našiel to miesto, ktoré možno, že aj našlo mňa. Nahliadnuť môžete do predsiene, obývačky a rohu hojnosti kuchyne. Počas 13 rokov práce vznikli v interiéri prvky estetické i praktické. Nachádzajú sa tu biele plastiky rozmanitých tvarov. Ide o tzv. Narastenú organickú architektúru. Parožie rastie, huby rastú, koraly rastú. Ešte aj tie koraly mi to ako dosť pripomína, aj keď môjim vzorom bolo v prvom rade perlovanie parožia. To sú také výrastky na paroží. Od januára do marca 2015 pracoval pán Wachsmuth na svojom životnom diele. Je to jelen, ktorý žil v celej Európe od Pyrenejí až po Kaspické more pred 10 000 rokmi. A naši predkovia ho aj príležitostne lovili, keď mali možnosť. Nikdy týchto jelenov nebolo veľa. V jeho domácnosti si môžete vyskúšať pohodlné kreslá, vidieť praktické úložné priestory, originálny krb a mnoho iných extravagantných kúskov. Asymetrické schody vedú do podkrovia so spálňou, kam však turisti nenahliadnú. Za povšimnutie stojí podlaha, ktorá sa štýlom podobá na Gaudího záhradu v Barcelone. Čaro vonkajšieho prostredia umocňujú útulné zákutia v záhrade i mohutný strom, kde žije čarovný troll. Domček navštívili ľudia z celého sveta. Ako ste sa dostali do rozprávkového domčeka vo Švancarovej doline? Tak úplne náhodou. Idem na návštevu na Morave za kamarátmi. Šofer si všimol úplne tam rozprávkový dom. Ako sa vám páčilo v rozprávkovom domčeku? Dobre. A čo sa ti najviac páčilo? Tí zlaté tehly. A vám? Celý ten domček. Veľmi pekne, dobre spravené. Atrakcia je verejnosti prístupná po celý rok. Z rozprávkového domčeka pre západoslovenskú televíziu Kristina Jurzová.